Môžem tu byť nejaké tak v pohode. Neprišiel som sem kradnúť ani rozbíjať. No bolo by dobré, keď sa tak skryte sa do budovy, nie nevidno, lebo potom volajú ľudia. Ja do budovy ja nejdem. Ja len idem dozadu pozrieť, či tam Len sú. potom vás vidno, že tu chodíte a ľudia volajú. Strážnik z vedľajšej Medei je práve na obchodske so svojím psom a vzduchovkou. Tiež si musel zažiť nejaké pokusy o krádež, nakoľko sa jedná o firmu, ktorá je hneď vedľa mlynu. Je smutné, ako dokázali zdevastovať tak pekné prostredie za tak krátku dobu. Nielen priamo areál, ale aj značnú časť naokolo. Vyzerá to tak, že mlyn nie je ich jediný distribútor surovín. Nakoľko je to majiteľovi úplne všetko jedno, polícia s tým vôbec nič nenarobí. Medzi osadou a mlynom sa vždy všetci stretnú a dohadujú sa potom, že čo ďalej. Zoberú úplne všetko, čo má nejakú hodnotu. Všetkým dobre známy areál mlyn v Košiciach, ktorý je dnes v katastrofálnom stave. Môžeme vidieť chýbajúce kovové obloženia a dokonca aj celé okno. Tento dokument bude úplne o niečom inom ako len o tom, ako v dnešnej dobe vyzerá mlyn. Ideme sa pozrieť na to, kam miznú všetky železné časti a chýbajúce veci z mlynu. Neviem, práve že teraz sa idem pozrieť a chcem to natočiť, že či tam sú, že či to čurujú a kde to vezú. Toto chcem spraviť teraz video. Môžem tu byť nejaké tak v pohode. Neprišiel som sem kradnúť ani rozbíjať. No bolo by dobré, keď sa tak skryte sa do budovy, nie nevidno, lebo potom volajú ľudia. Ja do budovy ja nejdem. Ja len idem dozadu pozrieť, či tam sú. Len potom vás vidno, že tu chodíte a ľudia volajú. Tu je napríklad strážnik. A dobre som videl, že on brokovnicu má. A asi vzduchovku. Neviem, či to... Minule sme boli na streche, on mieril na nás. Nie, tie som tu tiež, ale to tí cigáni nech kúsajú tečú, oni sú rozmiestnení, ja neviem. Dajú si vedieť. Ale keď vy idete hore na strechu stavať, pekne vidno, kde si to nesú. Po takej cestičke. Dokonca naplnili celé auto biele, taký pick-up. Však auto, celé podvozok im spadol, hej, a aj tak išli. Tam je osada, oni tam si nosia. Idem sa teraz pozrieť, že čo tam je. Že kam to vezú. Dobre, idem a ja pozrieť tiež. Dobre. Policajná hliadka nám trochu prekazila plány a tak sme sa museli vrátiť z opačnej strany. Najväčší mlyn v strednej Európe. Kedysi fungujúce miesto, kde pracovali ľudia a vyrábala sa múka. Dnes sa už len rozpadá. Z mlynu mizne množstvo zariadení, nielen v areáli, ale aj mimo neho. Takto to vyzerá za budovou mlynu. Asi už nie je treba povedať, o čo sa tu jedná. Miestni osadníci vypaľujú kable priamo na trávniku. Gumené nepredajné časti iba takto pohádzajú do kríkov a vôbec nikoho to nezaujíma. Košický mlyn teraz vyzerá ako jedno veľké smetisko. Mám taký pocit, že odpad pochádza aj z ich osady, nielen z Tamať. Sme tu už niekoľko hodín. Musíme počkať, kedy to celé začne.
Tak a sme tu. Musíme výjsť na najvyššie poschodie, aby sme mali čo najlepší výhľad. Stabilita budovy je zlá. Človek musí dávať pozor, aby sa neprepadol. Strážnik z vedľajšej Medei je práve na obchodke so svojím psom a vzduchovkou. Tiež si musel zažiť nejaké pokusy o krádež, nakoľko sa jedná o firmu, ktorá je hneď vedľa mlynu. Je smutné, ako dokázali zdevastovať tak pekné prostredie za tak krátku dobu. Nielen priamo areál, ale aj značnú časť naokolo. Zobrali všetko, čo sa len dá. Nechali si záležať aj na detailoch. Do týchto budov chodí veľa detí, len otázkou času, kedy sa niekomu z nich niečo stane. Na niektorých miestach, ak človek spadne, už mu fakt nič nepomôže. Vyzerá to tak, že mlyn nie je ich jediný distribútor surovín. Mnohých riešila polícia, ale to nepomáha. Stále sa nájdu noví. Smutný príbeh nielen mlynu, ale aj celého štátu, ktorý sa už vôbec o nič nestará. Mali sme také veci, aké nám mohli iní iba zavidieť. Presne ako kedysi táto krásna stavba, z ktorej o pár rokov bude už iba ruina. Strážnik vedľa z Medei denne volá hliadku, aby s tým niečo urobili. Nakoľko je to majiteľovi úplne všetko jedno, polícia s tým vôbec nič nenarobí. Mlyn ich živí takto už dlhšiu dobu, veď do práce chodiť netreba. Tak a je to tu. Polícia konečne dorazila na miesto a chlapci utekajú kade ľahšie. Napočítal som ich približne 10. Chodia tam v skupinkách, aby sa informovali o danej situácii. Izoláciu z kablov vypaľujú pri mlyne, ale aj priamo v osade. Rodičia posielajú po kovy dokonca aj svoje malé deti. Medzi osadou a mlynom sa vždy všetci stretnú a dohadujú sa potom, že čo ďalej. Všetci sú vždy vopred zorganizovaní. Niektorí demolujú budovu, niektorí to zbierajú a niektorí dávajú pozor, či niekto nejde. Zoberú úplne všetko, čo má nejakú hodnotu. Polícia veľmi dobre vie, že kde sa všetci zdržiavajú. A opäť nič z toho, všetci stihli ujsť. A aj keby nestihli, tak čo z toho? Chytia ich a stále prídu noví, ktorí budú ďalej rozoberať. Rozhodli sme sa premiestniť na strechu inej budovy, odkiaľ budeme mať pravdepodobne lepší výhľad. V tomto areáli je toľko budov a ani jedna z nich nie je v dobrom stave. Je to hrozné. Niekedy je možné vidieť veci, ktoré majú už vopred pripravené, aby ich potom neskôr mohli odniesť do zberných surovín.
Veľakrát vidím tade chodiť deti. Oni vôbec na nič neberú ohľad. Fakt sa čudujem, že ešte doteraz nikomu nič takto nespadlo na hlavu. Občas je vidieť matku s deťmi na zastávke, ktorá však nečaká vôbec na autobus. Dáva pozor, či nejdu policajti, aby mohla upozorniť svojich priateľov. Areál Mlyn. Nočná mora košickej polície. Možno, že tak o 20 rokov sa sem prídem pozrieť a Mlyn už ostane iba spomienkou.